1. Vážený pán docent, kolegovia. Predstavujeme vám analýzu a návrh revitalizácie mestského bloku na Nivách. Náš cieľ bol jasný, nepozerať sa na územie len cez čísla, ale nájsť spôsob, ako zlepšiť život obyvateľov bez búrania či masívnej výstavby. Snímka 2 riešime klasický uzavretý blok medzi ulicami Budovateľská a Svätopluková. Je to stabilizovaná zóna s výbornou polohou. Ako vidíte na mape, najväčším benefitom je skvelé napojenie na električky a trolejbusy, čo nám do budúcna umožňuje obmedziť autá vo vnútri bloku. Snímka 3, pozrime sa na dáta. Index zastávanosti 0,32 nám hovorí zásadnú vec. Až 2/3 územia sú nezastávané. To je obrovský priestorový potenciál. Priemerná podlažnosť 4 podlažia potvrdzuje, že ide o príjemnú, ľudskú mierku zástavby, ktorú treba zachovať. Snímka 4 ekológia tu má dve tváre. Máme tu veľa zelene, ktorá v lete tieni, to je super. Ale veľký problém je voda. Všetká dažďová voda dnes bez užitku odteká do kanalizácie. Náš cieľ je toto zmeniť a vodu v území zadržať. Snímka 5 doprava je kritický bod, nie tá verejná, tá funguje skvele. Problémom sú zaparkované autá. Dnes máme vo vnútrobloku asi 130 aut. Tie zaberajú miesto, kde by sa mohli hrať deti alebo rásť stromy. Toto je hlavný konflikt, ktorý riešime. Snímka 6, zhrňme si problémy, ktoré vidíte na mape. Vnútroblok je nečitateľný, človek nevie, či je v parku alebo na parkovisku. Chýba tu bezpečnosť prechodcov a chýba akékoľvek miesto, kde by sa susedia mohli stretnúť. Snímka 7. Napriek tomu má blok obrovský potenciál. Máme tu kino Nostalgia, to je srdce komunity. Máme tu partery domov. Našou víziou je tieto body prepojiť a vytvoriť živý vnútroblok, nielen tranzitnú zónu. Snímka 8 náš návrh delí priestor na 3 zóny. Bod 1. Centrum. Priestor pri kine meníme na komunitné námestie pre trhy a akcie. Bod 2. Park. Stredná časť patrí hustej zeleni a oddychu v tieni. Bod 3. Obvod. Parkovanie vytláčame na okraje, aby neprekážalo ľuďom v strede. Snímka 9 záverom konštatujeme, že náš návrh je v plnom súlade s územným plánom. Nepotrebujeme tu nové budovy. Potrebujeme len upratať verejný priestor a vrátiť ho ľuďom. Ďakujeme za pozornosť.